Trnave sa začala letná turistická sezóna. Historické pamiatky si v lani prišlo pozrieť viac ako 41 000 návštevníkov. Najväčší záujem bol o mestskú väžu, katedrálu svätého Jána Krstiteľa a baziliku svätého Mikuláša. Z 80% približne sú to domáci návštevníci, teda zo Slovenska, a potom tých návštevníkov z 20% doplňajú návštevníci z Českej republiky, z Maďarska, z Poľska a z ďalších okolitých krajín. Lákajú aj bezplatné prehliadky mesta, ktoré minulý rok absolvovalo približne 1500 ľudí. Každý pracovný deň o 10:30 čaká turistov sprievodca pred mestskou väžou. Trasy sú dve, sakrálna a svetská. Počas sakrálnej si pozrú tieto dve najnavštevovanejšie historické pamiatky, čo je bazilika a katedrála, a počas svetskej prehliadky si pozrú stredovekú radnicu a hradby. Mestské opevnenie je naozaj také, že top, alebo čo máme nielen v rámci tohto regiónu, ale Slovenska, ale dá sa povedať stredoeurópsky fenomén je to, lebo tieto mestské hradby sú najväčšie, najstaršie a najlepšie zachované mestské hradby na Slovensku. Pripravené sú aj tematické prehliadky ako safari v Chotári, počas ktorej sa návštevníci vyberú do prírody v okolitých obciach, alebo nepoznané miesta, ktoré vedú k menej známym pamiatkám regiónu. Ako náhle sa objaví návšteva, že máme tu návštevu z Ameriky, z Anglicka, tak ideme dvojazyčne. Oni proste sa pripoja a sú radi, pretože takto by si len čítali a išli a vždy sa vedia odpojiť. V okolí sú najnavštevovanejšie hrad a jaskyňa Driny v Smoleniciach, rozárium v Dolnej Krupej, barokový park vo Voderadoch či archeopark Cíferpác. Záujem rastie aj o ekologickú kyvadlovú dopravu do Smoleníc a Dolnej Krupej. Smolenická včela alebo krupanská včela, ktorú v tomto roku využilo približne dvojnásobok návštevníkov, čomu sa veľmi tešíme. A krupanská včela vlastne ešte stále prebieha a vozí návštevníkov až do konca letnej sezóny, čiže do konca augusta. Stúpa tiež počet prenocovaní. V lani ich bolo vyše 229 000. V turistickom informačnom centre očakávajú, že tohtoročná sezóna bude minimálne taká úspešná ako tá minulá. Natália Hudecová, Mestská televízia Trnava.